traja zakladajúci členovia, stretli ako spolužiaci, ktorí mali absolvované štúdium. Pri pravidelných stretnutiach sme vydali dokopy a povedali si, že zoberieme zodpovednosť do svojich rúk a že založíme si spoločnosť a začali sme tvoriť aplikácie. Videli sme, že ten trh je rozvíjajúci sa a má veľkú perspektívu. My sme videli, že keď tento segment rastie a keď sa do neho dostala mobilita, tak dokážeme vytvárať riešenia, ktoré sú ideálne pre firemné prostredie. Každá firma má nejaké interné procesy a externé procesy, ktoré potrebuje nejakým spôsobom riešiť. V tom čase sa začali objavovať CRM riešenia do už existujúcich riešení. My sme urobili časť, že človek dokázal prostredníctvom mobilného telefónu komunikovať s tým podnikovým informačným systémom. Naše riešenie bolo výnimočné v tom, že ponúkalo mobilitu. V tom čase nebola ešte úplne samozrejmá. Dala do rúk možnosť zadávať a pristupovať k údajom aj mimo prostredie v spoločnosti. Úplne jedinečnou vlastnosťou nášho riešenia je, že poskytuje tzv. Offline režim. To je aj človek, keď je na mieste, kde nie je dostupnosť mobilného signálu, dokáže zadávať údaje, dokáže pristupovať k údajom a v prípade prístupnosti signálu sa to dokáže automaticky synchronizovať. Microsoft licencoval našu technológiu pre vlastné riešenie. Sme jeden z mála celosvetových partnerov Microsoftu, ktorý takéto partnerstvo má. A nedávno aj najväčšia analytická spoločnosť v tomto segmente v Amerike Gartner nás zaradil do prestížneho Magic Quadrantu. My sme si povedali, že všetci tvoríme spoločne tento koláč a prečo by si z neho mali ukrajovať len tí, ktorí spoločnosť vlastnia, že je úplne prirodzené a normálne, aspoň z toho pohľadu a z tých hodnôt, ktoré my vyznávame, že na tom participujú všetci. Vyrastáme v tomto prostredí, máme tu rodiny. Hľadali sme spôsob, akým niečo spoločnosti vrátiť. V súčasnosti je veľký boom digitalizácií samospráv, obcí, miest. Celú tú našu technológiu, ktorú licencujeme našim komerčným partnerom radovo za $10 000, ponúkať samosprávam, ktoré o to budú mať záujem zdarma.